Autorka Mária Ďuríčková, názov Strom, čo všetko okrášľuje, voda, čo všetko oživuje a vtáčik, čo všetko vyjaví. Preklad adaptácie Joana Grzešek. Text adaptácie Janina Heřík. Ilustrátor Magdaléna Heřík-Piechota. Vydavateľ Gmina Brena. Rozprávka Strom, čo všetko okrášľuje, voda, čo všetko oživuje a vtáčik, čo všetko vyjaví, bola použitá s láskavým súhlasom nositeľov práv k dielam autorky Márie Ďuríčkovej, zastupovaných Lita autorskou spoločnosťou www.lita.sk. Raz sa mladý kráľ vybral na prechádzku. Prišiel k osamelej chalúbke, v ktorej bývali tri sestry. Počúval, ako sa zhovárajú, za koho by sa radi vydali. Prvá sa chcela vydať za kráľovského kuchára, druhá za kráľovského komorníka a tretia za samotného mladého kráľa. A tak sa aj stalo. Kráľ splnil želania sestier. Vystrojili sa veľkolepé svadby. Jedna zo sestier sa stala kráľovskou kuchárkou, druhá kráľovskou komorníčkou. A keď sa najmladšia sestra stala kráľovnou, staršie sestry zahoreli nenávisťou a závisťou. Zakrátko musel kráľ odísť do vojny. Poprosil kráľovskú komorníčku a kráľovskú kuchárku, aby sa starali o kráľovnú, ktorá čakala dieťa. Onedlho kráľovná porodila synčeka. Zlé sestry jej prefíkane ukradli dieťa, dali ho do košíka a pustili po rieke. Kráľovi napísali list, že kráľovná porodila štenia. Kráľ sa zarmútil, ale keď sa vrátil, kráľovnej odpustil. Po nejakom čase musel kráľ opäť odísť do vojny. Znova poprosil kuchárku a komorníčku, aby sa starali o kráľovnú, lebo čakala dieťa. Závistlivé sestry opäť ukradli dieťa, dali ho do košíka a pustili po rieke. Keď sa kráľ vrátil, povedali mu, že kráľovná porodila mača. Veľmi sa zarmútil, ale aj tento raz kráľovnej odpustil. O rok kráľ znova odišiel do ďalekých krajov. Zakrátko na to kráľovná porodila utešené dievčatko a závistlivé sestry vložili dieťa do košíka a pustili ho po rieke. Kráľovi napísali list, že kráľovná porodila trúchlivé drevo. Keď sa kráľ vrátil, veľmi sa nahneval, rozkázal postaviť temničnú dieru s jediným okienkom a zamknúť v nej kráľovnú. A každý, kto tadiaľ išiel, musel do okienka napliť. List. Uplynuli roky. V ďalekej krajine zachránil kráľovské deti dobrý záhradník. Zo všetkých troch vyrástli krásni mladí ľudia. Pomáhali svojmu pestúnovi v starostlivosti o záhradu. Pocestní sa v nej radi zastavovali a oddychovali. Jedného dňa tadiaľ prechádzala starinka. Pochválila krásnu záhradu. Povedala, že záhrada by mohla byť ešte krajšia, keby v nej boli tri divotvorné veci. A aké veci sú to? Pýtali sa. Starenka odpovedala, strom, čo všetko okrašľuje a pod ním vyviera voda, čo všetko oživuje a na tom strome býva vtáčik, čo všetko vyjaví. Ja tie veci pôjdem hľadať, povedal najstarší brat. Ale kde ich hľadať? Starenka otrhla jablko a povedala, že mu bude ukazovať cestu. Skočil na konia a hodil jablko, ktoré sa kotúľalo pod veľkú horu. Tam ho privítal starec slovami. Vítaj, kráľovič, musíš prejsť cez tú dolinu, kde budú sypieť hady a budeš počuť hlasy. Nesmieš sa obzrieť, lebo sa premeníš na kamene. Putoval dolinou, pokým neuvidel zámok. Vôkol neho sypeli hady a skákali doň vlky a medvede. Náhle počul tajomný hlas. Odkiaľ si sa tu vzal, synak? Obzrel sa a v tej chvíli ho sa premenil na kamene. Po troch dňoch sa mladší brat vybral zachrániť ho a tiež sa žiaľ premenil na kameň. Nakoniec sa sestra rozhodla bratov hľadať. V ďalekej krajine stretla starca a ten ju privítal slovami. Vítaj, princezná! Dala mu chlieb a láskavo sa oň starala. On jej ukázal cestu do začarovaného zámku a dal jej chlb zo svojej brady, aby mohla otvoriť začarovanú bránu. Putovala strašnou dolinou. Stretla divé zvery a počula hlasy svojich bratov. Napriek tomu sa neotočila. Prišla k zámku. Dotkla sa vlasom brány a tá sa hneď otvorila.
uvidela nevídaný strom, ktorého listy sa jagali každý inou farbou a sotva zavial vetrík, rozozneli sa utešenými zvukmi. Na konári visela zlatá klietka a v nej vtáčik. A spod stromu vyvierala z pramene voda. Vtáčik povedal, aby nabrala vody a zbehla do doliny. Pokropila kamene svojich bratov a potom aj všetky ostatné. Ožili jej bratia a ožili aj tie kamene a premenili sa na ľudí. Všetci dievčinu objímali a ďakovali jej za vyslobodenie. Odlomila malú halúsku z čarovného stromu, nabrala do čbánov vodu a vzala zlatú klietku s vtáčikom. Keď sa vrátili domov, zasadili halúsku a z nej vyrástol krásny strom, spod koreňov vyviedal prameň a všetci obdivovali vtáčika, ktorý všetko vedel. Zakrátko sa o týchto divotvorných veciach dopočul kráľ. Prišiel do slávnej záhrady. Uvidel troch pekných mladých ľudí, rozprával sa s nimi. Obdivoval ich pracovitosť a dobrotu. Pozval ich na hostinu do svojho zámku. O niekoľko dní neskôr pre nich prišiel kráľovský hintov. Keď prišli do mesta, pohonič im kázal vystúpiť a napľuť do zamrežovaného okienka. Oni to napriek tomu neurobili. Povedali, tá žena je matka bez detí a my sme deti bez matky. Vtedy ich stráže všetkých troch uvrhli do väzenia. Kráľ sa veľmi zarmútil, duši sa mu rozhostil žiaľ a smútok za čarovanou záhradou. Predovšetkým za vtáčikom, čo všetko vyjaví. Vybral sa ešte raz do čarokrásnej záhrady. Vtáčik vyjavil kráľovi, že kráľovná porodila tri prekrásne deti a jej závislivé sestry, komornička a kuchárka, ich vzali a pustili na vodu, aby sa utopili. Zachránil ich dobrý človek a vychoval z nich poriadnych ľudí. A keď prišli k tebe, odmietli napľuť na kráľovnú a dostali sa do väzenia. Kráľ sa veľmi rozlušil a zaplakal. Potom sa šiel porozprávať so záhradníkom, ktorý potvrdil všetko, čo hovoril vtáčik. Kráľ mu poďakoval ako bratovi a hojne ho odmenil. Nabral vody a išiel ku kráľovnej zatvorenej v temnici. Oslobodil ju a umyl živou vodou, ona omladla a opeknila. Hneď prikázal prepustiť svoje deti z väzenia. Od tých čias žili kráľ a kráľovná so svojimi troma deťmi dlho a šťastne. A kuchárku a komorníčku vyhnali zo zámku. V kráľovskej záhrade rastie strom, čo všetko okrašľuje, spod jeho koreňov vyviera voda, čo všetko oživuje a v zlatej klietke býva vtáčik, čo všetko vie. Čítal Miroslav Žabenský. Projekt Za vôňou dreva je spolufinancovaný z prostriedkov Európskeho fondu regionálneho rozvoja v rámci programu cezhraničnej spolupráce Interreg 5A Poľsko-Slovensko 2014-2020. Vedúci partner gmina Brena. Partneri obec Babín, Ošrodek promocii kultúry i sportu, Propagačné kultúrne a športové stredisko Brena. ISBN 978 83 95 68 44 3 2